My chceme sa rokovať v podstate so Slovenským fotbalovým zväzom, aby tento štadión v podstate dával do ponuky aj na tieto super poháre. Ale mňa hlavne zaujíma to, že štadión máme krásny a chceli by sme ho, aby bol teda stále taký, aký je. Ale mňa momentálne teraz zaujíma hranie futbalu, pretože to je katastrofálne. A to je teraz pre mňa priorita, aby sme začali hrať futbal. Lebo to trnavských fanúšikov a trnavčanov najviac zaujíma. Reprezentácia je super krásna vec pre celé Slovensko, všetci sa z toho tešíme, je to dobré, ale nás zaujíma. Ja som trnavčan, nás zaujíma Spartak Trnava. Spartak Trnava sa musí v tomto prípade podstatne vylepšiť. Viem, či titul, ľudia sa bavia tým, že chcú vidieť pekný futbal a chcú vidieť futbal, na ktorý sa dá pozerať. A to sa dneska, musím bohužiaľ povedať, pozerať. Veľmi ťažko dá. Ja som fanúšik, chodím na každý futbal, aj keď je katastrofálny, ale tak toto treba zmeniť. Zásadne zmeniť.